A večer to pôjde, alebo potrebujeme nejaký playlist, aby si sa mohol chystať, alebo jak to urobíš? Toľko si ešte nikdy nenastavoval. No ja by som bol najradšej, keby bol playlist. Kebyže sa dalo, podľa mňa, tak na dnešný koncert a playlist. Urobíme playlist. Modlitebný list. Dobre, ja zistím, koľko hráme a urobím asi playlist. Často sa ma novinári pýtajú, ktorá z tých pesničiek, ktorá je na novom CD, sa mi najviac páči. Neviem to povedať. Ja jednoducho mám v rodine 4 deti, všetkých mám rovnako rád a takisto rovnako rád mám všetky pesničky, ktoré som nahral a ktoré teraz predkladám divákom. Možno niektorú z nich radšej spievam. Možno niektorá z nich je ľahšie na koncerte prevediteľná. V štúdiu sú možnosti, ktoré živé koncertovanie neposkytuje. Napríklad v pesničke 68 spievam v rôznych polohách, v rôznej akustike, rôznym hlasom. A to by som na koncerte asi dosť problematicky vedel urobiť. Juraj Paliesek je autor, ktorý mi dal text o 68. roku. To je to, čo som ja precítil na svojej koži veľmi emotívne a veľmi silno. Ja sa pamätám na tú noc a na to ráno sa pamätám a na tie dni, ktoré nasledovali potom. Plakalo sa, smútilo sa, nad našim životom boli obrovské otázniky. A to je pre mňa taký silný šok, za každým, keď si na to spomeniem, že považujem ten text a tú pesničku ako za priamo moju výpoveď. Prešlo 50 rokov a ľudia vokol vôbec netušia, čo bolo vtedy, čo bude potom, jak sme pacifikovaní mocou. Moci sa menia v noci, jak sa stalo našim mocom v 68. Predstav si každý reprak hlásiť o novom stave. Opak je jeden z tých reperov, ktorí tu pôsobia. Robili sme spolu jednu televíziu, kde som sa už s Opakom stretol, ja som spieval a on tam rapoval, tak už vznikla taká platforma. Vtedy ma to napadlo, či by náhodou nevedel aj niečo o niečom celkom inom zarepovať. Tak sa stalo, že je pesnička o nádejnej jari a o kvíliacom lete. Ja mám rád texty, ktoré pracujú s takým slovníkom, aký bežne používame medzi sebou. Umenie je z takýchto bežných slov poskladať niečo zaujímavé, nejaký zaujímavý príbeh alebo zaujímavú myšlienku. To stačí jeden nápad, na ktorom je to postavené a človeka to osloví a poviem si, aha, toto je situácia, ktorá môže byť pesničkou. Smiem prosiť? Spýtal som sa z dlhej chvíle. A mal som dojem, že to bude celkom milé. Smiem. Na tomto novom albume spolupracujem mnohom s mojim textárom, ktorým je Rudo Rusiňák, ten kedysi napísal maturantky pre mňa. A on mi priebežne dodáva ďalšie texty. Že to isté spravíš aj ty. Pesnička, ktorú sme z toho urobili, je triolovka. Dá sa na ňu celkom dobre tancovať. Už sme si ju odskúšali aj na tanečných podujatiach, kde ľudia tancovali a keď počujú ta, taký ten pomalý slow fox, tak idú ľudia tancovať a to je príjemné, keď ľudia tancujú. Smiem prosiť, smieš prosiť, tak to chodí na tom svete. Ja viem, prehnal som to. A už sa trápim na parkete.
Ja som chodil dvakrát do tanečnej školy. To je snáď jediná škola, ktorú som dvakrát absolvoval. Kedysi doma, v Prešove to bolo. A boli časy, keď som aj celkom rád tancoval. Nakoniec to bola šanca sa dostať blízko k dievčatám. Dobrej spoločnosti. Ale dnes už netancujem, lenže tá pesnička sa mi páčila, lebo tá sa pohráva s tým pocitom, že smiem prosiť a idem tancovať a nejdem tancovať. Mladý muž prichádza k svojej partnerke, požiadajú o tanec a pritom dúfa, že to nebude skutočná výzva, ale že to je len taký ten prvý kontakt. Ja som si tiež myslel, že to hravo zvládnem. Ak by som mal odlíšiť jednoznačne to, čo predkladám teraz od tých mojich starších albumov, tak musím hovoriť o zvuku. Ten zvuk je tu celkom iný. Losers and winners and saints and all sinners, they have a bag of gifts. Základ je digitálny, znie celkom ináč, a len sem tam človek má pocit, že to sú tie veci, ktoré pozná zvukovo z tých starých. Ale jednotiacím prvkom toho celého je potom môj spev, moja interpretácia a moja melodika. A navyše aj moja práca s textom. Ja si dosť dávam záležať na tom, aby ten text bol výrazný, aby mu bolo rozumieť, aby som spájal slova a vety do takých celkov, ktoré to potvrdia a ten význam tých viet ešte viac podškrtnú. No a toto je jednotiací prvok, ale zvuk, to je to, čo je asi nové na tomto albume. Dúfam, že to moji poslucháči odhalia. A Bag of Gifts je pesnička, ktorá vznikla na text Petra Kolára. Má taký New Orleanský groove. A Bag of Gifts je mech plný všelijakých darčekov, ale tie darčeky, o ktorých sa spieva v pesničke, tie nemajú len plusové znamienko, ale sú tam aj darčeky, ktoré celkom príjemné nie sú. Ale taký je už život. Niektoré darčeky sú príjemné a niektoré sú menej príjemné.